Dnes my členovia Národnostnej rady sme mali príležitosť pocítiť tú atmosféru priateľskú predsedu, ktorý naozaj, ako sme zistili, pomáha veľkými peniazmi, miliónovými peniazmi Slovákom, čiže Slovenskej evanjelickej cirkvi, Matici slovenskej, kultúrnemu umeleckému spolku, Základnej škole Čmelíka. Mňa tak zaráža, že na Slovákov je veľmi málo. My sa musíme držať spolu. My sa nesmieme hádať, my musíme byť silní. A za to my Slováci, predlistení členovia Národnostnej rady, sa zakladáme, že by všetci Slováci boli spolu. Mne sa nepáči, že nás vydelili, a tu je pointa tej podstate. My sa zasadzujeme, aby tretina rozpočtu Národnostnej rady išla do Sriemu, aby tretina išla do Báčky a tretina do Manatu. Tedy nebudú nejaké roztržky. Čiže my za to bojujeme. Chceme viac doniesť do týchto prostredia. Chceme doniesť viac do prostredia v Šíde, Beočíne aj Starej Pazove. Čiže tu vidíme takú, ako by som povedal, jeden zlý prístup, že nás odmietli, oni nás podelili, tí, čo nás odmietli, a práve my chceme zapojiť všetkých. Viete, problém sú len párti ľudia. Párti ľudia, ktorí majú veľa funkciou, ktorí majú 8 funkciou, 7 funkciou, 6 funkciou, a tie 3 osoby držia všetkých Slovákov, a vôbec, ako by som povedal, da nebolo lokálnej samosprávy, aj predsedu, vôbec Slovákom by vôbec prostriedkov neprišlo. Čiže naozaj jedna korektná, preto pozývam aj Slovákov, aby naozaj neverili tomu, čo sa rozpráva, lebo fakty hovoria. Keď sme zistili, že viac ako 15 miliónov dinárov bolo dano na obnovu za 3 roky dozadu, na obnovu evanjelickej cirkvi, tak to svedčí, keľko je jeden predseda, aj väčšina predseda, aj obec dbajú o Slovákov, keľko ide do kultúrnych umeleckých spolkov, a to je príkladom jedného perfektného, najväčšieho, najlepšieho spoluživotu Slovákov a Srbov vo Vojvodine.